Takže čaute. Nahrávam síce nerád, ale prednou kamerou mobilu. Kameru mám na dielni a dneska sa tam nedostanem. Je to taký, ako by ste videli, také krátke a rýchle info ku cestovanie bajov do Fínska, hlavne pre vás ľudia, ktorí chcete ísť tiež. Také prvotné informácie, ktoré mám o tomto cestovaní, by sme teoreticky mohli ísť v začiatkom júla, prípadne koncom júna. Bude to na 9 dní. Trasu vám upresním do ďalšieho, asi tretieho videa. To vám ukážem potom, kade sa pôjde. Takto v rýchlosti vám ešte môžem povedať, čo sa vlastne na Baji zatiaľ za tú krátku dobu spravilo. Niečo mám pretočené, ale ostalo to na tej kamere. Dneska sa k tomu nedostanem. Menili sme katalizátory, dávali sme úplne nové. Teraz mi žiaľ odišli zadné tlmiče. Neviem, ako to idem urobiť. Budem to musieť asi nejako druhé dať. Mám jedný za odbeka. Sú teoreticky totožné. Cez kofilku budeme dávať 4 cm podložky, čiže tie najvyššie, ktoré sa dajú. Teraz sú tam tuším, že 2 alebo 2,5 plus minus, neviem. Chystajte si tie vaše autíčka, teda ja rátam, že spravíme asi okolo 5000 km cca, uvidíme. No a možno nám zasponzoruje niečo Mikona, uvidíme, ako sa dohodneme, Rasťo. A no to je zatiaľ také v rýchlosti, také veľmi rýchle info. K tomu ďalšiemu dielu vám už dotočím, čo som všetko vlastne na tom aute robil. To, že je tam druhá spojka a podobne, to som si všetko natáčal dodatočne. A hlavne hovorím, vy ľudia, čo máte záujem, chystajte si to auta, chystajte si tie autá. Peťo Dudko, ak ideš aj ty, chystaj si Dáciu. Veľmi sa na to teším, ak teda pôjdeš s nami. No a uvidíme. Sledujte to ďalej. Čaute, to je také krátke info.